Čo zdraví vás Juli Zebra u týždenného let's playa a dneska to bude z hry Minecraft a dneska to bude nová séria na novej verzii s novými krákom a ja už to nebudem okecávať, dajte like a odber, aj keď síce žobrem trošku skoro, ale budem za to veľmi rád a ja už nebudem okecávať. Poďme si vytvoriť náš nový svet. Takže, ako si pomenujeme svet? Teda najprv sa musí toto tu načítať. Dobre, takže svet sa bude volať samozrejme YouTube musí začínať. Bude to... Ty akože furt tam dávam svet, ale vieš čo? Dáme, že URL 4. To je lepšie než svet. Tak a ja už nebudem to zdržovať. Poďme si vygenerovať náš nový svet. Dúfam, že budeme mať šťastie na nejaký lepší biom. A Minecraft, ty mi prosím ťa nekrešuj. OK, svet sa nám vygeneroval, ospravedlňujem sa za lagy, väčšinou mi to, neviem prečo, ale tým novým updateom 26 jednotkou mi proste na začiatku trošku laguje hra, potom je to v pohode, ale keď tak mám sodium ľudia, tu môžete vidieť, takže snáď to bude v poriadku, snáď sa to nejak spamätá potom. A ináč, chcem sa ospravedlniť, pokiaľ budú počuť zvuky mojej klávesnice, mám nový mikrofón ľudia a trošku bojujem s tým, ako to nastaviť. Ježišmarja, čo s tými FPS-kami? 30 FPS, čo sa sťažuješ, kamaráde? Dobre, už to asi ide. Tak. A takže ľudia, vytvoríme si nové nástroje. Ste mi tam dobre položili tie plenky. Dobre, takže položíme si krafťák a ideme kraftiť. Čo by ste čakali? Ja si myslím, že to je najlepšie, čo môžeme aktuálne urobiť, ale ja by som si asi počul, kým tie lagy prejdú, lebo to laguje docela dosť. OK, som späť, musel som znižiť svoje grafické nastavenie, tak to bude lepšie. Á, čau, včielka. A dobre, ja by som sa pozeral, čo tu máme okolo ešte predtým. Nech vidíme, čo tu máme. Tu máme na nejakých kopcoch, to je fajn. Na nejakom kopčisku, to je fajnové. A tu nám asi papkali ovce, tu máme... A tu vzadu je normálny les. Ináč. Kamoško. Ja neznášam ružové ovce. Poď preč, no nemám teraz nič, čím ťa zabiť. Lebo ľudia, ja viem, že ružová ovca je strašne rare, ale ja ju proste neznášam. Lebo raz som si povedal, že z nostalgie si zahrám 1.11, že verzia, na ktorej som začínal. A počkaj, už mám pickaxe, prepáčte, som trošku mimo. No a proste stretol som tam, prosím pekne, cez 10 rúžových ovcí naturálne vygenerovaných v savane. Prosím pekne. Neviem, ako sa to stalo, neviem, ako to je možné, ale proste sa to stalo. Dával som to dokonca na svoj Twitter, keď tak vám to možno dám do popisu, alebo ak niekto, neviem, koho by to zaujímalo. Prípadne, ak vás to bude zaujímať, tak to v budúcom dieli, alebo vám pošlem link v komentároch na to, kde si to viete pozrieť. No a už je super, na začiatok dobre. No a odtedy proste není pre mňa problém nájsť rúžovú ovcu od toho, čo sa mi to stalo. Asi predvčerom som našiel rúžovú ovcu naturálne vygenerovanú, alebo spavnutú, alebo ako to povedať proste, takže ja neznášam rúžové ovce. Je to moje prekliatie, tak snaď to chápete. Wow, čo to tu máme? Caveku. Zaujímavé. Ja si ešte vykopem do toto uhlie. Je tu toho veľa. Ale že fakt veľa. Neviem, či to budem vôbec... Kamoško, tak teraz som sa fakt, že vylakal. Dobre. Dobre, máme uhlie. Sice jedno som tam nechal, ale kašľať na to. A kde som si nechal krafťak, tu niekde nie. Ja to spoznávam. Nejak veľa trávy. Asi by si mohol každý vyfajčiť. A dobre, takže urobíme si základné nástroje plus pecov. Tak, super. A postaráme sa o ružovú ovcu, lebo ja ich neznášam. Akože absolútne. Nebo v tejto sérii určite nájdeme minimálne 3. Ja už to vidím, ľudia. Pre niektorých ľudí to je strašne rare. Aj pre mňa to do minulého roka ešte tak bolo, ale ja ich neznášam.
Dokonca aj na mojom toto privátnom alebo súkromnom svete mám jednu. No poď, kde si? Tu si. Už si idem po teba, ty zmrt. Cípni. Tak. Dúfam, že už tu dúfam, že som si týmto postaral, to, že už ju neuvidím. V tomto svete minimálne. Lebo strašne ma vytáčajú. OK, takže krafťák máme tu, veci máme. Už dokonca máme papanie, ale potrebujeme ešte pár tak. Teraz ma napadlo, že by sme si mohli urobiť ružovú posteľ ako, neviem ako to povedať, tak ako vysmiate tej ovci. Že si z nej urobím posteľ z jej vlny. Čo také, ale neviem, kde nájdeme tu ružové kvetiny, možno v tomto lese, ale to je docela rare, by sa dalo povedať. OK, a to je nejaký malý les. Čakal som niečo väčšie a to, tu už nie je džungla, OK, no džungli sa idem vyhýbať, lebo džungle berú FPS a trošku sa o ne bojím. No, už mi tu teraz niečo seklo. Asi ste to zazreli tiež. OK, ale kadeľ my pôjdeme? Ja by som si asi odfotil súradnice. Tak, náš to spavno, aj to není úplne spavno, ale to blízko. Tu je kejvka. OK, v poriadku. A tu asi rúžové kvetinky nenájdeme, predpokladám. Čo v pejsku? Nemám kosti, škoda. To bol ten pes. Znel trošku divne. OK, takže kadeľ sa vydávam asi týmto smerom, keď som už s tým začal. Taký pekný lesík, to sa mi páči. 1.21.5 pekne urobili tie lesy, pridali tu listy, ako sa tomu hovorí. Leaf litter. Vyzerá to veľmi pekne. Ešte k tomu ako padajú tie listy, ale ja som si niečo tak nastavenia, že tie listy nepadajú. Tie kravičky. OK, ale budem si musieť niečo vypiecť, lebo už umieram hladom. Ešte ne, ale som hladný. Rúžové kvetiny, ľudia. Rúžové kvetiny. Kamoško, ja už viem, ako pomenuje toto video. Pomsta rúžovej ovci. Alebo vysmiate, alebo niečo také. Dúfam, že sa z toho aspoň robí rúžové barvivo. Hell je. Počkaj, to je magenta, je to kúrnik šopa. To tu asi nenájdeme iný druh, čo? Tak sorry. Bude teda fialovo-rúžová. Vyzerá to tak dobre, ale použijeme túto rúžovú vlnu, čo máme od tej ovce. A ježišmaria, nemám šprint. To je strašne pomalé. Kamoško. Keď si človek uvedomí, aký sme závislí na šprinte my. OK, ale už máme mäsko naše. Poctivo zabité. Tak a urobíme si. Budeme tomu hovoriť ružová posteľ. Tak. Nikdy som nemal ružovú posteľ v Minecrafte. Ježišmária. Tak. Dúfam, že sa nikto nebude myslieť, že som fanboy alebo niečo také. Nie som. Prvýkrát mám teraz ružovú posteľ, to je vadí, bude to trošku funny. Trošku mi to pripomína farbu niečoho, ale to nebudem hovoriť, to by bolo už moc ofenzívne. Dobre, takže... ideme si už hľadať bejvák. Teda, ježišmarie, čo hovorím po česky, prepáčte Slováci, že vás takto zrádzam. Mením reč. No dobre, tam je džungla. To pápa. To môj počítač nezvládne. OK, takže týmto smerom ideme. Čau včielka. Dobre, uvidíme, či tu nájdeme čo. Do keľu. Asi ma zakliali aj džungle. Super, to som veľmi nadšený. Dobre, ideme späť, pôjdeme iným smerom. Lebo nechcem bývať pri džungli. A už vôbec nie v nej. Lebo sa bojím o svoje FPS-ka. Chcem, aby toto video bolo... Chcem, aby toto bol kvalitný let's play, alebo ako to nazvať. Ináč, vlastne teraz prvýkrát robím video na novom mikráku, takže bol by som rád, pokiaľ tu je niekto, kto rád píše komentáre, alebo pokiaľ tu nejaký špecialista na mikráky, na kvalitné audio, tak, to keľu, ticho Samsung, notifikácia mi prišla. Že pokiaľ by ste mi napísali, čo by trebalo zlepšiť na mojom zvuku, audiu,
mikráku, lebo teraz som si kúpil Fifin A6V, tak nejak sa volá. Kurník šopa, tu je všade tá džungla. Ja už to hnevá. Čo mám robiť? Prosím, pomôžte mi, ja som zúfalý. Asi to budeme musieť nejako prejsť. Dobre, ešte nemôžem spať. Takže pokiaľ by ste napísali svoj feedback, že čo si myslíte, čo by som mal zlepšiť, alebo či by som mal leavenúť YouTube. Ale ne, ja nelívnem. To by bola nuda. Ok, teraz môžeme spať. Príšera mi sa teraz nechce bojovať, nemáme úplne najlepšie veci, aj keď no, není také ich ťažké zabiť v najnovších verziách. Lebo ja som si tak všimol, že v starších verziách skeletóni majú strašne presný aim, na rozdiel od najnovších verzií, kde sú strašne kriví, neviem prečo to tak urobili. Alebo creepery, tí vybuchujú instantne, alebo ako to povedať. No to je pekný kopček, pohli by sme sa sem pozrieť. Slepice, čau. Nemáš kuriatko, to malé, to nové, čo teraz pridali? Asi nemá. Škoda. By som sa pozrel. Ok, toto je dosť veľký kopec, ale neviem, či sa im chce budovať na kopci. A neviem, aký dom si urobíme. Môžete napísať do komentárov, že aký dom by som mal urobiť, či niekde dole, niekde nahore. A tu máme savanu, ok, to je v pohode bájom, ale na bývanie takým, neviem. Ty kokšo, černé prase, čauko. Počkaj, černé prase v normálnom biome, to čo je? Hej, tu nesmieš čo robiť. Toto môžu iba biele prasatá. To bolo strašne rasistické. Ježmere, som hrozný človek. Ale ružové ovce si to zaslúžia, to vám hovorím. Ja tu máme hnedu, to je v pohode. A tu už máme oceán. Ne, tu máme normálny les, dobre. Mohli by sme sa zabíjať v normálnom lese. Bolo by to fajn. Tak. No. Ty kokšo, ty dobrá. Kamoško. Teraz som dostal krásnu víziu, ľudia. By si tu Ne, tu je džunglový biom. Poďte s ním niekam. Ach jaj, dobre, kašľa na tom. Vízia to stratila. Že by som tam akože v tej skale urobil barak ako v minulých sériách. Kamoško, mi sa strašne pohodlne nahráva dneska, vám poviem. Toto je, ľudia, moje tretie video, čo natáčam za stolom. Viem, pre niektorých je to normálne sedieť za počítačom a robiť, ale pre mňa to je nové, lebo ja doteraz. Sice mám stôl odjak živa, ale ja som vždycky natáčal na posteli. Som mal podložku, kde som si to dal som si to na nohy a natáčal som. Teraz to mám takto na stole, mám dva monitory, na jednom mám hru, na druhom OBS-ku a kamoško, je to super. Vidím, čo sa deje, vidím, že mi to nahráva zvuk, som mega spokojný s tým. Mega sa mi to páči, ľudia. Ale dobre, už by sme si mohli nájsť nejaké to miesto na bývanie. Asi by sa to už hodilo, lebo tu nemáme čo robiť, ľudia. Čo tu máme? Tu máme nejakú planinu. Zničený nether portál. Nice. Dobre, pozrieme sa, čo tu máme a potom už buď v budúcom, alebo v tomto dieli ešte nájdeme, a tu sú dyne, nice, a nájdeme nejaké miesto na dom. Tak čo, bude tu nejaký loot? Tam je čestka. Jau. To ešte zabijem. Bring that steel. Čo tu máme? Smite 3, ok, prečo nie? Dokončíme portál. Asi ne. Dobre. To sekru rovno využijem na dýne pro Čechy. Ale normálne to tekvica. To sa dosť ničí rýchlo, ale strašne rýchlo to aj ničí. OK, ja neviem. Ja by som sa chcel zabývať v normálnom lese. Neviem si, ako by to mohlo vyzerať, ale rád by som to tak mal. To mohlo vyzerať fajnovo. Tak. Tu sú zase ružové kvetiny, ktoré vám dajú fialové farbivo. Trošku ma to sklamalo, tu nejaký kopček, ale tam asi bude hneď džungla, čo? Pozrieme sa tam, čo tam nájdeme. Ale ty ho dneska toto video tak dobre prekecávam. Na to, že to nahrá, asi to bude tým, že to nahrávam po druhýkrát. Mám takú
Na to, že dneska som mal ľudia na hovno deň v škole, tak dneska to ide super, vám o čom hovoriť. Vyzerá to tak, že dve zlé známky s písomkami nezhoršia deň, to som veľmi rád. Aspoň nie na video. A, čo tu máme? No, neviem. Kamoško. Že by sme urobili stromový dom ako Desmond LP. Asi neviete, kto to je, ale to je taký let's player. Alebo bol to let's player, taký dobrý, na ktorom som vyrastal. Kamoško, hell je, áno. Dobre. Ľudia, toto bude náš barak, vám hovorím. Toto je perfektný strom. Ja ľudia, viem ako stavať domy na strome. Viem ako sa o to starať, aby všetky listy nevypadali, lebo keď ničte len čo jeden log, tak všetko povypadáva. Teda pokiaľ tu nie som ja, ktorý tomu zabráni samozrejme, takže robím si tu taký menší príbytok, našu základňu. Tak. A ešte toto. Čestku potrebujeme. To si vykácime z tohto brezového dreva. Ja furt hovorím po česky, ako nič proti Čechom, ale neviem, príde mi to také divné, že Slovák hovorí po česky. Akože pochopím toho Slováka, ktorý žije napríklad v Prahe, tak áno, tak sa to na ňu chytá. Alebo pokiaľ je niekde na záhorí, to je taká skombinovaná slovenčina s češtinou, by som to tak nazval. Ale ja, čo žije... Toto som nemal hovoriť, to sa vystrihne. A zaujímavé, a nemám papáni. Papáni nemám, dobre. Upečiem si to. Vo skrine si to zoženieme, to jedlo. Koľko máme? Počkaj, 19 minút natáčame, ľudia. Kamočko, to som si teraz prečítal z druhého monitora. Vypni prasa. Fakt dobre sa mi natáča na tom stole. Nechápem, prečo som to nikdy nerobil skorej. A teraz ma Samsung, prosím ťa, nevyrušuj. Dneska ma nejak vyrušuje. Dúfam, že to ani za to ovcu. Máme tu hneď kejvku, dobre, ale... Iné zvieratá tu nie sú, takže pozabijeme slepice. Ježišmaria, to je po česky. To bude tým, že pozerám českých let's playerov. Lebo slovenských je veľmi málo. Tak preto som tu ja. Aby som tu doprejal aj... Ako to povedať? Slovenská reprezentácia, tak. Slovenská reprezentácia u let's playerov. Tak, super. Dobre, tu sa nám to už pečie. Dobre, takže ja to tu už v skrini dopečiem. A ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber. Sledujte ma na mojom WhatsApp kanále, ktorý máte v popisku videa, kde občas niečo pridávam, čo sa deje vo skrine. A snad na vás budete tešiť u ďalšieho videa. A čus!